Tak, kráľa Martin. Veríš, že Ježiš Kristus za teba zomrel na kríži? Verím. Páč hľadu. Martin, na základe tvojej viery a tvojho význania ťa dnes krstíme na príkaz Ježiša Krista v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. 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 Aleluja. Aleluja, Deva. Slava Boga do nami, Ježiš Kristus. Díky, Deva, Bebiroínu. Díky, Deva, Bebiroínu. Slava, slava, Aleluja. Aleluja. Slava, slava, a ti ročamo Spirit služobnikov sa do nami, Ježiš Kristus. Slava, slava, Ježiš. Aleluja. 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 Ko si bere za duchovného brata? Amen. Aleluja. Ďakujem. Nadia. Veríš, že Ježiš Kristus za teba zomrel? Na základe tvojej viery a tvojho význania ťa dnes krstíme v mene Boha Otca, v mene Boha Syna a v mene Ducha Svätého. Amen. Aleluja. Devla miru, manga mandevla tu. Dema nevo jilo den, dema nevo živi pen, dema neve mudrost devla manga kusat. Andru navi existiro mudrost, te tiri slava devla, kaj teđal devla. Kaj tava tiri služobnička mire romea devla miro, a meman odozda tuke ande tiri vasta devla miro. Kaj tu te kere zvuči amenta devla miro, navi Ježiš Kristus, amen. Amen. Aleluja. Ko si bere sestra za duchovnú sestru? Aničku. Amen. Martin. Fotky. Dobrze. Haleluja, drahý brat Váško. Keď fotky neđero. Veríš, že Ježiš Kristus za teba zomrel na kríži? Veríš, že trpel na smrti? Vieš na základe tvojej viery a tvojho význania a na príkaz Pána Ježiša Krista dnes ťa krstím v mene Boha Otca, v mene Boha Syna a v mene Boha Ducha Svätého. Manga sviđate Andronari. Kas htjeli sprala vaše duhovne kalesi? Martin. Aleluja, Martin. Aleluja. Tak, a da žive se odovžinde odživitem kaletrin duši, a je to vzácne pre Boha. Aj keby sa krsil jeden človek, ale peklo sa vyprázdňuje. A ja verím, že títo bratia, aj táto sestra, čo dozvala dneska svoje srdce Bohu, že budú slúžiť Pánovi. Amen.